Zdrvujúca správa prišla z Ruska. Bývalý kapitán slovenského hokejového mužstva Pavol Demitra je mŕtvy. Zahynul pri páde lietadla, ktoré prevážalo na zápas jeho súčasný tým Lokomotív Jaroslavl. Pri tragédii zomrelo vyše 40 ľudí. Lietadlo sa zrútilo o 16:05 miestneho času pri letisku Tunošna nedaleko mesta Jaroslav. Podľa prvých informácií nemalo dostatočnú výšku a narazilo do letišného majáka. Spadlo do rieky Volga a rozlomilo sa na dve časti. Chvost lietadla zostal na brehu, na pláži, kde sa vtedy hrali deti. Počuli sme strašný buchot, pozreli sme sa hore a videli sme lietadlo, ktoré vybuchlo. Potom sa zrútilo do rieky. Prišla som tam, videla som tam ľudí, sedeli v sedadlách, boli ešte pripútaní bezpečnostnými pásmi. Na palube boli hráči a realizačný tím hokejového mužstva Lokomotív Jaroslav. Hovorkyňa klubu potvrdila, že tam boli všetci. Internetová stránka mesta Jaroslav zverejnila aj zoznam obetí nešťastia. S číslom 38 je tam bohužiaľ aj meno kapitána nášho národného tímu Pavla Demitru. To je všetko, čo sa človeku nejak premieta hlavou a kde... Môžem povedať len jedno, že Pálo bude chýbať určite v prvom rade hlavne tým svojim deťom a tým najbližším, ale bude chýbať aj nám všetkým, ktorí sme okolo toho hokeja, okolo toho športu a kde sa dalo očakávať, že v budúcnosti budeme možno aj spolupracovať na niečom, čo bude dobre pre mládež, čo bude dobre pre ten slovenský hokej. Bohužiaľ sa to už v tej jeho priamej účasti nemôže stať. Tragédiu podľa viacerých zdrojov neprežilo najmenej 43 ľudí, väčšinou hráči hokejového klubu. Medzi nimi aj traja českí majstri sveta, Jan Marek, Jozef Vašíček a Karel Rachúnek, švédsky brankár a mnoho ruských hokejistov a členov realizačného tímu. Jeden člen posádky a jeden ruský hráč však haváriu s ťažkými zraneniami prežili. Boli tam iba muži, ženy som tam nevidela. Bol to strašný pohľad. Lietadlo, ktorým sa hokejisti presúvajú, bol ruský Jak-42. Odborník hovorí, že miestna letecká doprava veľmi bezpečná nie je. Rusko je jedna z najnebezpečnejších krajín, čo sa týka letecké dopravy. Každý rok, keď sa stane z tých nehôd a veľmi veľa z nich je zapričinených chybou posádky alebo jednoducho nepripravenosťou posádky a takisto technickými príčinami. Sú dva problémy. Tam je jeden problém technika a druhý problém je potom, nehovorím, že odbornosť posádok, ale jednoducho tá kultúra tej prevádzky. To znamená, že to je ešte stále také polovojenské. Na mieste nešťastia sú už špeciálne týmy, ktoré sa snažia zistiť príčinu nehody. Môžu tam byť tri faktory. Môže tam byť zlyhanie ľudského faktora, to znamená, že piloti jednoducho nenastavili mechanizáciu pre vzlet, alebo jednoducho piloti to nastavili a bola tam chyba, ktorá im to nesignalizovala. V kokpite napríklad na jednom krídle sa im vysunuli, na druhom nie a problémy na svete. Alebo potom vysadili dva motory. Kvôli tragédii dnes predčasne ukončili aj otvárací zápas novej sezóny KHL. O ďalšom pokračovaní súťaže sa momentálne rokuje. Namiesto tragédie do Ruska sa chystá aj náš spravodajský štáb. Bude pre nás zisťovať najnovší postup vyšetrovania. K tejto nešťastnej udalosti sa vrátime aj v druhej polovici televíznych novín. Všetci, ktorí Pavla Demitru poznali, sú zo smutnej správy otrasení. Informácia o smrti Pavla Demitru sa po Trenčine šírila rýchlosťou svetla. Na štadióne spôsobila doslova šok. To sa neslo jak lavína, to bolo bleskové. Ale sme hovorím, furt dúfali, že medzi tými dvomi bude aj on, ktorý akože prežil. Krátko po 17. hodine sa pred štadiónom začali schádzať fanúšikovia, ktorí priamo z práce išli pred štadión zapáliť sviečky. Informácia ma zasiahla v práci v popoludnejších hodinách. Samozrejme, bol to veľký šok pre všetkých. Pavel urobil pre trenčiansky hokej Kvantum, takisto pre slovenský a vôbec pre celý svetový. Je to strašné. Zastihlo nás to asi ako každého teraz z interneta. Všetko, čo tam bolo vlastne, že je to veľká tragédia. A to je veľká tragédia. Ako na teba pôsobil Pavel ako človek? Ako veľký človek, ako ukázal to aj teraz na tých posledných majstrovstvách sveta. A mužstvo Dukly Trenčín zvažuje, ako si uctiť Pavla Demitru aj počas nadchádzajúcej sezóny. Urobíme špeciálnu sadu dresov, hrali sme v čiernych dresoch. Uvidíme, ja si myslím, že buď budeme mať niečo na drese, ktoré priniesie symboliku na jeho pamiatku, alebo niečo vymyslíme. Z Trenčína Michal Bujná, televízia Markíza.
Pavol Demitra patril dlhodobo k oporám slovenského národného hokejového tímu. Úspešne Slovensko reprezentoval na viacerých majstrovstvách sveta aj na olympijských hrách. Dubnického rodáka hokejoví odborníci pasovali za jedného z najvšestrannejších útočníkov súčasnosti. 37-ročný Pavol Demitra si počas svojej 20-ročnej kariéry pripísal na konto množstvo úspechov. Vrcholový hokej začal hrať v drese Dukly Trenčín, no už ďalšiu sezónu nastúpil do NHL, kde až do sezóny 2009-2010 vystriedal niekoľko klubov. Do Dukly sa vrátil ešte dvakrát. Počas prestávky v NHL dokonca v Trenčíne vytvoril slovenský extraligový rekord v počte bodov, keď si ich na svoje konto pripísal až 99. V roku 2010 po operácii ramena zvažoval, že svoju hokejovú kariéru ukončí. Nakoniec ju však nedobrovoľne skončil v ruskej KHL, kde mal po odchode zo Zámoria začať už druhú sezónu s klubom Lokomotív Jaroslav. Slováci sú mu vďační za účasť v reprezentácii, kde v drese s číslom 38 hral na 5 majstrovstvách sveta, 2 olympijských hrách a 2 svetových pohároch. Takto sa Paľo lúčil s reprezentáciou na majstrovstvách sveta v Bratislave. Pavol Demitra sa oženil s Máriou, s ktorou majú syna Lukasa a dcéru Zaru. Dobrý večer. V športových novinách sme sa pochopiteľne chceli venovať včerajšej blamáži našich futbalistov. Žiaľ, osud to zariadil inak. Iba nedávno ho národ rozplakal pri ozlúčke s hokejovou reprezentáciou. Dnes proti svojej vôli rozplakal národ on. Jeden z najlepších hokejistov Slovenska, Pavol Demitra, tragicky zahynul pri páde lietadla. Tesne po 3. hodine popoludní dorazila na Slovensko tragická správa o havárii lietadla JAK-42 s kompletnou výpravou hokejistov Lokomotívu Jaroslavl, ktorí leteli do Mínska na úvodný zápas ruskej kontinentálnej ligy. Nádej všetkých Slovákov, že medzi obeťami tragédie nebude meno Pavla Demitru, zhasla po niekoľkých minútach. Pavol figuroval v zozname pasažierov a tragédiu prežili len dvaja ľudia. Člen posádky a útočník Galimov, obaja teraz bojujú o svoje životy v nemocnici. Správa o smrti jedného z najpopulárnejších slovenských športovcov histórie doslova paralizovala celú krajinu. Obrovský smútok prežívajú aj v susednom Česku. Cesta na hokejový zápas sa stala osudnou aj pre 3 majstrov sveta. Mareka, Rachunka a Vašička. Prezident KHL Alexander Medvedev okamžite emotívnym prejavom prerušil otvárací zápas sezóny medzi UFO a Atlantom Mytišti. Vážení priatelia, prišla strašná správa. Havarovalo lietadlo s hokejistami Jaroslavla a došlo k obrovskej tragédii. Urobíme všetko, čo bude v našich silách, aby hokejový klub Jaroslavli ďalej pokračoval. Uctíme si pamiatku minútou ticha. Спасибо. Svet prišiel nielen o excelentného športovca, ale aj o vzorného otca rodiny a človeka s veľkou charizmou, ktorý inšpiroval mnohé hokejové nádeje.
Palo svojou hrou nadchýnal fanúšikov hneď na niekoľkých kontinentoch. Legendárna 38-ka z malého Slovenska sa stala hokejovou ikonou s úctyhodnou kariérou. Pavla Demitru katapultovala do sveta veľkého hokeja rodná Dubnica. Za Duklu Trenčín stihol odohrať posledný federálny ročník a sťahoval sa za Veľkú Mláku, kde pôsobil od roku 1993. Nováčikovské roky si odbil v službách otavských senátorov, ale najlepšie obdobie zažil Pavol Demitra medzi bluesmenmi zo St. Louis, kde spoločne s Ľubošom Bartečkom a Michalom Hanzušom vytvorili slovenskú légiu skazy. V NHL ešte hrával za Los Angeles, Minnesota a Vancouver. V prestížnej lige odohral celkovo 941 zápasov s bilanciou 327 gólov a 500 asistencií. Keď v sezóne 2004-2005 pomáhal Dukle v slovenskej extralige, už bol žiadanou hviezdou, ktorá na sklonku kariéry zamierila do KHL. Vždy, keď Pavol Demitra mohol, prišiel reprezentovať a slovenským fanúšikom rozdával v najcenejšom drese radosť 15 rokov na 6 majstrovstvách sveta, 3 olympijských hrách a 2 svetových pohároch. V máji sa so spoluhráčmi a fanúšikmi lúčil Pavol Demitra už ako slovenská hokejová legenda. No na záver odkaz od všetkých fanúšikov do hokejového neba. Palo, ďakujeme. Pre nás navždy zostaneš frajer s veľkým F. Tento ľad